Ahoj, vítajte pri dnešnom dieli Minecraft s kamošom. Šampus Bambus, ľudia. Moje meno je Bambus 222 a ideme si zahrať mapu na Minecraft s menom Parkour Master. Tak poď, ideme na tak. A ja som Čuzbus Konferov. A my si ideme zahrať mapu Parkour Master, tam nejaký sprostý pajko, sorry. A vlastne my utekáme na prvý level, daj ďaleko tú kameru, lebo ja nevidím do mobilu, tak. A ideme na prvý level, natáčame na mobile a toto hráme hneď, toto je hneď druhá hra po Five Nights at Freddy's 1. Tu idem Kde nás hneď zabila Foxy. Áno. Na 2 noci. Dobre. To je ľahké. Do pizdy. Tak poďme na teda takto bokom. Respawn. A teraz ja môžem. Čakaj. Vyskúšam to. Každý si vyhrá jedno kolo dovtedy, kým mi nezhasne mobil. Inak budem mať 0%. Tak to dáme. Tak, ja idem. Znič dajaké bloky, že budeš mať. Nemôžem. Dole v lohu. To je zakázané pravidlo, že nemám ničiť bloky. Prečo? Čo by sa to stalo? By som použil... Ne! Dobre, idem po tých lianach. Joj, mohli sme ísť po lianach, keby som bol presnejší. Teraz ja. Dobre, teraz ty. Natáčam. Aha, natáčam. Dvojklikom na šípku vpred ideš, beháš. Dvojklikom. Dobre. Kde je ten prvý level? Zničím dačo. Ne, neznič. Počkaj. Ups, sorry. Čo som zrobil? Ja som asi dačo omylom zničil. Dajte. A cez toto video mi môžeš ukázať, ako sa dávajú videa na YouTube, pretože ja chcem tiež začať s YouTubeom, ničím kamienok. Nenič. A dačo môžem ničiť? Mám skin Freddyho Fazbeara. Ne, to je... A toto? Ne. Si zlý. Porušuješ pravidlo minihier. Dobre. Nie, čo som zrobil? Neviem. To tam nechcel dať. Mňa už fakt nebaví držať ten mobil v ruke a kúkať sa. Bože, stále sa mi tam dá ten blok. Ty si taká lama v Minecrafte. Čo robíš? Idem do prvého levela. Bože. Podskakať? Paráda! Liany! To si dostal. Zničím blok. Ježiš. Pôjdeme po kešečke, dáme na ulicu? Nie. Škoda. A ešte dačo zničím. Kovadlinu. Ja som hlavný bod tohoto videa. Preto nenatáčam, ako Kovalčík hraje. Ja neviem sanu. Ničíme kovadlinu. Kovadlina. Wow, toto zničím. Lina, kovadlina. Dajaké ešte bločiky zničím. Veď už choď. Hrať, ne? Každý má 3 smrti a keď umieš teraz 2-krát, tak končíme s videom. Nechceme mať príliš dlho videa. Ty máš ocenený znak všeho športovca, ty si hustý, akože bežca. Bežca nie. Divákov to určite nudí, ako ničíš bloky. Čo je? Pamätáš? Čo? Pamätáš? Jej, Mecko, zničil si blok a si čo zabil. Hej, to bolo dobre. Môžem sa ťa niečo spýtať? Čo? Ale stopni nahrávanie. Počkaj, dobre. Tak, my sme späť vo videu. A Kovalčík si teraz zbral nejaké bloky bez... A ničíme čestku, že si ju zoberieme. Dobre. Tak, čo ideme tu narobiť? Javi? Poď si zajať jeden level nejaký level a keď umieš, tak už skončíme. Zahraj
Zahrajeme si potom stolný futbal? Wow! Mám nový blok. Aký? Kuste. To není nový blok z Minecraftu, to je už starý blok, veľmi starý. To sa jak ľahko ničí? Lebo sa to ľahko ničí. No, chodte zahrať už nejaký kolo a potom kole už končíme s nahrávaním, tak rýchlo hrá, ja sa nudím. Dobre, čakaj. Idem ešte dať čo niečo. Wow. Už je skoro večer, tak by si sa mohol ísť aj vyspať. A nemám tu postielku. V leveli 3 je posteľ. Tam není nič. V leveli 3 je posteľ. Čo robíš? Už není, že choď to hrať. Čakaj. Tak ja stihnem, kým si vezme nejaký... Koľčík sa snaží dať čo robiť. A my... Toto video by malo byť tak 7 minút, takže máš už iba minútu na to, aby si vyhral jedno kolo. Minútu máš iba. Ja sa čo snažím iné zrobiť. Ale ty musíš natáčať, inak skončím o presne 7:30 by sme mali končiť s nahrávaním. Takže choď hrať. Alebo to by malo byť dlhšie, neviem. A že som hlúpy, to nikto hovoril. O čo si skúšal? To je jedno. Povedz mi to. Idem sa zabiť? Wow, tyš. Dobre, toto všetko zničím. Tak, toto je koniec nášho videa a ja sa s vami lúčim a čaute!